Tak uvidíme, ako to zvládne v týchto ťažkých podmienkach Michaela Šifrinová. Ten náskok je naozaj obrovský. To si myslím, že pretekárka ako ona už zvládne. S tými skúsenostiami, s tou kvalitou, ktorou disponuje aj v super náročných podmienkach, ak neurobí zásadnú chybu, tak skrátka by to mala zvládnuť. Ale vidíme, že nie je to ľahké ani pre ňu. A to je čo povedať. Je to naozaj o tých podmienkach, ktoré hrajú zásadnú úlohu vo finále Svetového pohára. Preto som hovorila, že je dôležité mať veľký náskok z prvého kola. A to vidíme, že Michaela ho mala veľmi veľký, ale teraz... Aj tak nemá nič garantované. Je to veľmi tesné, Michaela Šifrinová, ale je veľmi presná v oblúkoch ako vždy. Ale spomalujúca trať ju obmedzuje, ale stačí to. Samozrejme pre Michaelu Šifrinovú o viac ako pol sekundu sa dostáva pred Minu Holtmanovú. Ďalšie pódium pre Michaelu Šifrinovú je istota a je blízko aj k víťazstvu s poradovým číslom, čo sa slalomu týka. Jubilejné 60. víťazstvo je blízko a celkovo 97. víťazstvo naprieč všetkými disciplínami pre Michaelu Šifrinovú. No... Ešte to nie je samozrejme definitívne, ale veľmi blízko. Áno. Je to naozaj... Tu ukázala tú svoju silu, že aj v takýchto podmienkach videli sme, že kde ostatné pretekárky strácali veľmi veľa, aj ona tam stratila, ale potom ako náhle bolo miesto, kde môže zrýchliť, tak tam zrýchlila. Takže naozaj opäť ukázala, že je to veľká pretekárka. Holtmanová ale samozrejme nie je smutná, pretože sa môže oprávnene tešiť z fantastického výsledku. Nebude horšia ako tretia. A aký bude jej konečný výsledok, o tom